to je asi kus mat. Je to až pozvan? Je to až pozvan, ta černá? Aj, úplne vidíš. Dobre to vyzerá? Super. Ako už pôjde rýchlejšie, stále menšie. Zase. Menej. Už mi je teplo. Teraz vám bude. To už je posledná asi niečo? Posledná životu. Cítim sa, že mám taký veľký krk. Máš tam to dosť. Pre detičky? Dávaj takú. Do cíkany. No. Aké milé. To aj takú máš? Také deti, keď stíhám. Na to asi škrtí všetko. Aj, vydrž. Už neviem dýchať a chvíľu. Tak to dobré.
искал с другим. И как раз. Ну да. А что нас не видишь, так? Cyklus kajmila. Ale už jsi tam stříhal, ne? Ještě raz, to je taky, ne? Prohrává. Cíli to má kého růče to je. Lepše? Kokos toľko vrstiev. Ne, on ty máš. Ostriame si končeky. Trošku, hej. Môžem nechať takto? Hej, hej, nechaj. Ešte nie je teplo, hej? Dobrý.